No a autíčko, čo sa volakedy dalo vyhrať s papaním nejakých tým čipsov. Najskôr mám z toho narástla prdel a do auta sa nemestila. Každopádne obľúbený polotovar, Zadohrab 42, štartové číslo. Pochvala, že si si dal do takéhoto auta tie pekné preliesky. Nutne to auto potrebuje, lebo má to... Richard Horný odštartoval svoju prvú tréningovú jazdu. Tak si stačíme.